Nebojte sa súženia. Nebojte sa toho, čo má prísť na tento svet. Príliš sa nezaoberajte tým, čo má na programe tento svet. Ja aj u nás nedovolím v našom zbore, aby sa zaoberali iluminátmi a ja neviem čím všetko. Lebo to nie je našim programom. Ani to, čo oni majú na programe. To nie je tvoja starosť. Oni aj tak budú robiť to, čo oni chcú. Oni si za to budú zodpovedať. A Boh ich bude brať na zodpovednosť. Ale viete, aby sa ukázala pravosť, cirkev a Boží ľud musí prejsť cez utrpenie. Pavel apoštol hovorí, nedívte sa tomu, že vás stihlo také krátke utrpenie. Lebo to sa musí stať, aby sa ukázala vaša pravosť. Pre koho má byť? Či Pán Boh nevie, že sme praví? Ale viete, kto to nevie? No tí, ktorí v nás pochybujú. Tí, ktorí hovoria, kresťanstvo, to je už zašlá doba. Pozrite, čo dosiahli kresťania. Pozrite sa, proste, aká je doba stredoveku kresťanská. A vidíte aj teraz, kde je pravda. Ľudia pochybujú. Ale utrpenie a skúšky preto musia prísť na Boží ľud, aby títo ľudia uverili. Aby uvideli, tak ako to urobil aj tento vlád. Nebojme sa toho, čo máme trpieť. Tak hovorí aj Pán Ježiš tomu zboru, že neboj sa, čo máš trpieť. Tvoje utrpenie bude 10 dní. To 10 to je plný čas. To neznamená, že 1, 2, 3, 4, to neznamená, 5, že 1, 2, 3, 4, 10, 4 až že toľko budeme trpieť. Ale je to jeden plný čas, krátky čas. No za 10 dní by ste možno aj na jednej nohe vydržali. Vydržíte to. A ja vás pozbudzujem, bratia a sestry. Pán má svoju milosť pre nás a ničoho sa nebojte, lebo vás Pán zachová. A prehlbí vašu vieru a dôveru.